tretí pochopil. Vlady sa znova ide na obrubník. Ale aj ten oný volá, aj to gumno naviguje. Aha, ty kokos. Ale neviem, že naviguje. Natáčate to? Hej, hej. A teraz mi tak plný doľava. Aha, aha. No, aha, už vidíte. Super, ešte plný. Kočka konečne pochopila, čo má robiť. Teraz si do opačnej strany. Dajte bavoráka do ruky. To určite si na to zarobila. Keď tam ide pekná opička, čo to je? Faktom? Počkaj, čo to má za značku? HB? Čo to má za značku? HN, to čo je? Kokos to To je. je z Latvie, no. Sorry, chlapci, to není Slovenka. To je jedno, LV, ale je to blondína. to je Lotyška. To prišlo na hokej. Určite. Mal sa to na vám. Tak určite. Teraz prídu, pozrite Ty sa, chlapci, kokos. teraz pôjde do protismeru na tom kruháči. Aha. Nie, na opačnú A stranu. znova zle. Ty kokos. Ja Jak, už by som mu dala kľúče, že chlapec tu máš jak henta baba môže šoferovať? Daj mi to preč. Na opačnú stranu volám, slečna. Takže ale je to také auto, že toho šoféra treba do toho. Však ale tak nakoniec niekto už prejde po tom obrubníku, akože o čo ide. Ona sa otočí tak, že bude to vychádzať naproti smer do kruháči. Už to vzdala. Ty kokos. Asi už tak ošofrovala pri Januši. Ináč má úplne ohryzené, bude mať disky z toho obrubníka. Tak však Čo robí ale pre Boha teraz, akože, však nech zátkom nacúva do toho kruhu, alebo nie? Však to má za 3 sekundy. Zle ideš na to dievča. Do druhej strany daj volant. Poďte, je to niekto preparkovaný. Boris, chod, natočím ťa. Ja som ženatý. No. Ale si ju navrhol, že neviem. Miška, ty si slobodná koty. Zuzka je dole, mohla by jej to vyparkovať, nie? Zuzka je toho vyparkovať, zakrieme na ňu. Zuzi. vyparkujte slečne auto. Vidno je zadok. Máme to, máme to. Ale ona ešte nepochopila, že do toho kruhového. Kokos. A teraz na plný na druhú stranu. Plný daj, plný na druhú stranu. Dievča, chápeš? Plný. Pochopila, do jakej strany má cúvať. Počkaj, za chvíľu bude za tým pravým kolesom na tom obrubníku. Viete, čo to stane? Zrazu dá plyn a preletí ten plot. Ja, že si tiež Dáto, hej. to bude tak vystrešovaná, že stlačí to a bude tá špiatočka a skočí tie značky alebo ten poznúci. Myslíš, že má automaticky preždovku? No určite, že má na hentom. Počkaj, nemám toľko pamäte na karte. Akože už 3,5 minúty. A dostáva sa do problému. Počkaj sekundu. Dívajte sa na tú Lidlčanku, jak parkuje. Už tam chudia, je asi 10 minút. Čo to... Ne, parkuj, ona chce vyliezť vonku. Ešte 15 minút stojíme. Á, teraz je zase od začiatku, aha. Však dávaj to, čo sa nenacúva hentami. Trúbka. No počkajte, to pokračuje. Áno, áno. No a To má celovečerný film z toho bude. tu nerozumiem. A henten sa chce chodia, tak tam je úplne, že bezradná. Dáš to na YouTube? A už vyzerá, že už celkom. Nevidím. Keby vydržala takto, jak ide, teraz vyrovná trochu. Vyrovná, dievča. Vyrovnaj. Myslím, že ťa počuje, ale už ide. Rovnať. Dá sa jej spraviť to isté. A teraz nejde rovno dozadu, však to už sa tam zmestí. Ja by som nehyskol len tak ísť, jak ten chalan. Náhodou dá drive a príde okolo. No. Zase tam nebola, nie? Vieš, čo to musí preniesť? Ty kokos. Keby vedela, že sa na ňu všetci pozeráme, to by jej išlo oveľa lepšie. Aha, že by? Že by? Nie. Ty kokos. Akože 5 minút? A to bolo ešte ďalšie 5 minút predtým. Hej. Kokos.
dostala od Ocka auto, no čo, tak... No, Ale že by žaba... Počkaj, teraz čo spraví? Teraz nacúva dopredu smeru do toho kruha, čo... Teraz na to bude si... Ježiš. Poď sa teraz vylez na obrubník. Jo, teraz zápcha premávku. Počkaj. To je neskutočné. Teraz tuto zostaví premávku na 10 minút. Áno. Ty kokni. Ešte, že má tam blikačky. Normálne ľutujem tých ostatných vzadu, za ňou. Počkaj, teraz značku zvalcuje. No, už je to... Ale pekné auto má. Keby vedela šoférovať. To už by som aj ja zvládla. Super. Dievča, zvládla si to, akože masaker.